Run it! OK, ďakujem veľmi pekne Katy Gialkenta za nomináciu v Slang Tank Challenge. Mia Selecta and Mia Ragamuffin DJ. Púšťam Wiki Tunes a k tomu píšem a občas nad ránom za grancami kníšem. Ak neveríš, přijeď na naši party příště a never rečičkám, nedáme to tichšie. A naše party sú hod žiadny ples príšer. Basy sú husté a dievčatá tancujú tenké. Aj to sté skanky ťa rozpália v blante aj v hudbe. Dávaj pozor, lebo hentá ťa kusne. Party hard, reggae raga, party hard, tak toto mám rád. Party hard, reggae raga, party hard. A Slang Tank Challenge a moja voľná 16. Peťo, prečo si ju pustil, veď má ešte rovnátka? Sa ti zdá, že toto je jenom pohádka, tak bratčíčku radej zavírej vrátka. Toto je rytm, ktorý poriadne cítim, kľudne sa doň ponorím a napíšem rímy. V mojej rodnej reči pokojne aj cudzej, ak sa ti nepáči, tak nech sa páči cudzej. OK, takže chcem nominovať Tough Andyho a chcem nominovať Škrupa. To je všetko.